Boli časy, keď Vavro Hajdú sedával za stolmi, pri ktorých sa rozhodovalo o povojnovej Európe. Zastupoval Československo na mierovej konferencii v Paríži, hovoril za svoju krajinu v Organizácii spojených národov. Bol námestníkom ministra zahraničných vecí, jedným z mužov, ktorí reprezentovali republiku pred svetom. O pár rokov ho ten istý štát posadil na lavicu obžalovaných a označil za špióna a zradcu. V novembri 1952 stál slovenský právnik a diplomat pred štátnym súdom ako člen vymysleného sprisahaneckého centra. Odriekal naučené priznanie a čakal na rozsudok, ktorý mohol znieť na smrť. Ako sa človek dostane z rokovacích sál sveta na lavicu obžalovaných vo vlastnej krajine? A prečo práve on, na rozdiel od 11 ďalších, vyviazol so životom? Toto je príbeh Vavra Hajdú. Vavro Hajdú sa narodil 8. augusta 1913 v Senici nad Myjavou v židovskej rodine. Jeho otec bol majiteľom nedalekých liečivých kúpeľov Smrdáky. Vyrastal v dobrom zabezpečení a dostalo sa mu prvotriedneho vzdelania. Po gymnáziu vyštudoval právo na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave a doktorát si doplnil postgraduálnym štúdiom v Paríži. Krátko sa vzdelával aj v Londýne. Bol to mladý muž svetového rozhľadu, ktorý ovládal jazyky a poznal veľký svet za hranicami Slovenska. V Paríži sa venoval práve tomu, čo sa malo stať jeho celoživotným odborom – medzinárodnému právu a politickým vedám. Bola to disciplína pre ľudí, ktorí premýšľajú o vzťahoch medzi štátmi, o zmluvách, o poriadku sveta. Pre chlapca z Myjavska to bol obrovský skok. Z malého slovenského mestečka medzi parížske katedry a knižnice. A práve toto dôkladné právnické vzdelanie s medzinárodným presahom ho neskôr vyniesie k diplomacii aj k vede. A paradoxne mu zostane verné aj vtedy, keď mu všetko ostatné vezmú. Už počas bratislavských štúdií sa Hajdú profiloval ako ľavicový intelektuál. Otvorene sa vymedzoval voči nacionalistickej politike Hlinkovej slovenskej ľudovej strany a k spolupráci s komunistami sa priklonil ešte pred rokom 1939. Nebolo to samozrejmé rozhodnutie. Pochádzal z majetnej rodiny a mohol si zvoliť pohodlnú kariéru advokáta. No v 30. rokoch, keď v susednom Nemecku silnel nacizmus a na Slovensku rástol nacionalizmus s otvorene protižidovským ostňom, sa mnohí mladí vzdelaní Židia obracali doľava, ku komunizmu, ktorý sľuboval svet bez rasovej nenávisti. Pre Hajdú to bola voľba srdca aj rozumu. A stála na začiatku cesty, ktorá ho o 20 ročia neskôr priviedla pred súd práve za jeho pôvod. A práve tu vstupuje do jeho života muž, ktorý určí celý jeho ďalší osud. Vladimír Klementis. Klementis bol vtedy komunistický poslanec a advokát v Bratislave. Vzdelaný, svetácky, výrazná osobnosť slovenskej ľavice. Mladý Hajdú nastúpil ako koncipient do jeho advokátskej kancelárie a stal sa jeho blízkym spolupracovníkom. Nebolo to len zamestnanie, bolo to spojenectvo, ktoré vydržalo cez exil, cez povojnovú kariéru, až na spoločnú lavicu obžalovaných. Kamkoľvek šiel Klementis, tam mieril aj Hajdú. Táto vernosť ho vyniesla vysoko a napokon ho takmer stála život. Keď sa na jar 1939 rozpadlo Československo, vznikol slovenský štát a české krajiny obsadili nacisti. Vavro Hajdú urobil to, čo jeho vzor. Spolu s Klementisom odišiel do emigrácie do Francúzska a zaradil sa do okruhu komunistického exilu, kam patrila aj Marie Švermová. Vstúpil do vznikajúcej československej zahraničnej armády, odhodlaný bojovať proti nacizmu. V tom čase sa vo Francúzsku formovali československé jednotky z dobrovoľníkov a utečencov, ktorí nechceli prijať porážku svojej vlasti. Hajdú bol jedným z nich. Vzdelaný právnik, ktorý vymenil kancelárske pero za uniformu.
Exil vtedy zbližoval ľudí, ktorí sa o pár rokov ocitnú na najvyšších miestach štátu a niektorí z nich aj na jednej lavici obžalovaných. No jeho vojnová cesta mala trpký paradox. Po páde Francúzska v roku 1940 sa spolu s jednotkou dostal do Veľkej Británie. A tam, v lete 1940, ho postihlo niečo nečakané. Ako komunistu ho z československej exilovej armády vylúčili a internovali. Súviselo to so vzburou ľavicovo zmýšľajúcich vojakov v tábore Chomli. Skupina komunistických a ľavicových príslušníkov vtedy odmietla poslušnosť voči veleniu, ktoré považovala za príliš pravicové, a exilové vojsko to otriaslo. Vavro Hajdú, muž, ktorý prišiel bojovať za oslobodenie svojej vlasti, sa zrazu ocitol ako podozrivý živel, zatvorený vlastnými. V internácii zostal až do chvíle, keď nacistické Nemecko napadlo Sovietský zväz v júni 1941. Vtedy sa zo dňa na deň zmenil vzťah k československým komunistom v exile a cesta späť sa otvorila. Medzitým sa Hajdú živil, ako sa dalo. Istý čas napríklad pracoval v známom londýnskom obchodnom dome Selfridges. Od komunistického dôstojníka a budúceho diplomata to bol nečakaný medzičas. Muž medzinárodného práva za pultom v cudzom meste, čakajúci, kým sa preňho dejiny opäť pohnú. Po návrate do služby opäť pôsobil v československej brannej moci a od roku 1945 prešiel do aparátu exilového ministerstva zahraničných vecí, kde okrem iného viedol československé rozhlasové vysielanie z Londýna. Presadzoval otvorenie druhého frontu proti Nemecku. Ten paradox stojí za zapamätanie a v jeho živote sa zopakuje ako zlá predtucha. Raz už bol internovaný svojimi vlastnými, za to, kým bol politicky. O 10 rokov ho tá istá politická strana, ku ktorej sa celý čas hlásil, zavrie znova. Tentoraz nie ako podozrivého komunistu, ale ako údajného nepriateľa komunizmu. Hajdú bol z tých ľudí, ktorí sa akoby vždy ocitli medzi mlynskými kameňmi doby. Po vojne sa Vavro Hajdú vrátil do oslobodeného Československa a v roku 1945 vstúpil do komunistickej strany. Otvorila sa pred ním skvelá diplomatická kariéra a on ju naplno využil. Jeho právnické vzdelanie, jazyky a znalosť západu z neho spravili ideálneho diplomata Mladej republiky. Ako člen a tajomník československých delegácií sa zúčastňoval vrcholných medzinárodných rokovaní v Paríži, Londýne, Belehrade, Varšave, Moskve. V rokoch 1946 a 1947 bol tajomníkom československej delegácie na Parížskej mierovej konferencii. Na tom veľkom povojnovom sneme, kde spojenci uzatvárali mier s bývalými spojencami nacistického Nemecka a nanovo kreslili tvár Európy. Stal sa aj zástupcom vedúceho československej delegácie v Organizácii spojených národov, teda jedným z ľudí, ktorí hovorili menom Československa na pôde novej svetovej organizácie. Boli to roky nádeje. Vojna sa skončila, svet zakladal nové inštitúcie, ktoré mali zabrániť ďalšej katastrofe a Mladá republika chcela byť pritom. Pre Hajdú, ktorý strávil vojnu v exile snívajúc o oslobodenej vlasti, to bol splnený sen. Sedieť pri stole, kde sa tvorí nový poriadok a robiť to menom svojej krajiny. A napokon dosiahol vrchol. Stal sa námestníkom ministra zahraničných vecí a tým ministrom bol nik iný ako Vladimír Klementis. Muž, u ktorého kedysi začínal ako koncipient, ho teraz mal za svojho zástupcu. Okruh sa uzavrel. Učiteľ a žiak stáli spolu na čele československej diplomacie. Ako námestník mal Hajdú na starosti chod ministerstva, prípravu medzinárodných zmlúv a rokovaní, styk s cudzími veľvyslanectvami, bol to muž v zákulisí veľkej politiky. Nie na plagátoch, ale pri spisoch, z ktorých sa rodila zahraničná politika štátu. A práve takí ľudia, ktorí vedeli, ako veci naozaj fungujú, sa mali čoskoro stať pre režim najnebezpečnejšími. Popri tom, Hajdú pôsobil aj ako vedec.
Od roku 1949 viedol katedru medzinárodného práva na právnickej fakulte Univerzity Karlovej. Bol to slovenský právnik z Mijavska, ktorý reprezentoval republiku pred svetom, sedel pri stoloch veľmocí a hovoril za svoju krajinu na medzinárodnej scéne. V roku 1948, po komunistickom prevrate, sa zdalo, že má pred sebou len ďalší vzostup. Nikto vtedy netušil, že práve táto blízkosť k moci, a najmä ku Klementisovi, sa už čoskoro obráti proti nemu. Na prelome 40. a 50. rokov sa v celom sovietskom bloku rozbehol hon na vnútorných nepriateľov. Po Stalinovej roztržke s juhoslovanským Titom a po protiizraelskom obrate Moskvy sa hľadali zradcovia vo vlastných radoch. A hľadali sa podľa presného vzorca. Ľudia so západnými kontaktmi, komunisti židovského pôvodu, muži, ktorí prežili vojnu na západe na miesto v Moskve. Vavro Hajdú spĺňal každé jedno kritérium. A navyše bol Klementisovým mužom. A Klementis sa mal stať jednou z hlavných obetí celej vlny. Keď v januári 1951 zatkli Vladimíra Klementisa, bolo takmer isté, že rad príde aj na jeho ľudí. Vavra Hajdú zatkli v novembri 1951. Pre muža, ktorý ešte donedávna sedával v rokovacích sálach sveta, to musel byť závrat. Zo dňa na deň sa z námestníka ministra stalo číslo vo vyšetrovacej cele, vydané na pospas ľuďom, ktorí už dopredu vedeli, aký výsledok chcú dosiahnuť. Nasledovalo to, čo v tých rokoch nasledovalo vždy. Dlhé mesiace výsluchov, ktorých cieľom nebolo zistiť pravdu, ale vyrobiť priznanie. Netreba to rozpisovať do nekonečna. Stačí vedieť, že obžalovaní sa svoje výpovede učili naspamäť, otázky aj odpovede boli napísané a nacvičené vopred a proces bol zrežírovaný do posledného gesta. Aby predstavenie vyzeralo bezchybne, rozhlas ho vysielal s 15-minútovým oneskorením, aby cenzori stihli vystrihnúť každú odchýlku od scenára. V dňoch 20. až 27. novembra 1952 sedel Vavro Hajdú pred štátnym súdom v Prahe ako súčasť skupiny Slánský a spoločníci. Bol obžalovaný z vlastizrady, vyzvedačstva, sabotáže a vojenskej zrady. Aj v jeho prípade sa nahlas čítalo, že je židovského pôvodu. Proces mal svoj otvorene antisemický scenár, v ktorom mal nepriateľ dostať konkrétnu, zámerne zvýraznenú tvár. Rozsudok znel doživotie. A tu treba pomenovať tú mrazivú lotériu. Zo 14 obžalovaných poslali 11 na šibenicu. A medzi obesenými bol aj Vladimír Klementis. Muž, ktorého Hajdú nasledoval celý život. Len traja dostali iba doživotie. Vavro Hajdú, Eugen Löbl a Arthur London. Nikto z tých troch nespravil nič, čím by si zaslúžil menší trest než ostatní. Rozdiel medzi povrazom a doživotím nebol vecou viny ani spravodlivosti, ale vecou réžie rozhodnutej kdesi nad procesom. Hajdú prežil, jeho učiteľ a vzor nie. Svoj trest si odpikával v uránovom Jáchymove a v obávanej pevnosti Leopoldov. Nebolo náhodou, že 11 zo 14 súdených boli židovského pôvodu. Patrilo to k scenáru. Spolu s Klementisom viseli na šibeníci aj Rudolf Slánský, Bedřich Geminder, Otto Schlink a ďalší. Ich telá spálili a popol nechali zmiznúť. Hajdú si medzi tými menami musel pripadať ako človek, ktorého minula smrť o vlások. Bez akéhokoľvek zmysluplného dôvodu, prečo práve on smel žiť a druhý nie. Kolesa dejín sa však onedlho pohli. Už v roku 1955 mu prezidentská amnestia znížila doživotie na 25 rokov. A v máji 1956, po revízii pôvodného rozsudku, bol Vavro Hajdú plne rehabilitovaný a prepustený na slobodu. Teda pomerne skoro v porovnaní s viacerými ďalšími z procesu. Vrátil sa síce zlomený väzením, no s nedotknutou hlavou právnika.
Nastúpil do Ústavu štátu a práva Československej akadémie vied v Prahe, kde pracoval až do roku 1975. Stal sa z neho uznávaný odborník na medzinárodné právo a špecialista na jednu z najcitlivejších otázok tej doby, na tzv. Nemeckú otázku a európsku bezpečnosť, teda na právne postavenie dvoch rozdelených nemeckých štátov uprostred studenej vojny. Bola to téma, na ktorej sa lámalo napätie medzi východom a západom a Hajdú k nej priniesol niečo vzácne. Skutočnú odbornosť namiesto ideológie. Rozdelené Nemecko bolo v tých rokoch najhorúcejším miestom studenej vojny. Dva štáty, dve armády, dva svety na jednej línii, kde sa mohla kedykoľvek začať tretia svetová vojna. Písať o ich právnom postavení triezvo a fundovane znamenalo pohybovať sa po tenkom ľade medzi politikou a vedou. Hajdú to zvládal a v odbornom svete si získal rešpekt, aký mu domáca politika nikdy nevrátila. Publikoval vedecké práce, medzi nimi knihu o právnom postavení oboch nemeckých štátov a prednášal na zahraničných univerzitách v Kieli, Hamburgu, Dižóň. Bol to tichší druhý život, než aký žil pred zatknutím. Muž, ktorý kedysi sedával v rokovacích sálach ako diplomat, teraz sedel nad spismi ako vedec. Nebola to však porážka, hoci to tak zvonku mohlo vyzerať. Bol to spôsob, ako si zachovať dôstojnosť. Robiť poctivú, náročnú prácu v obore, ktorému rozumel, a nedať mocným zadosťučinenie, že ho celkom zničili. Mnohí, čo prežili tie procesy, sa už nikdy nepozviechali. Hajdú áno, aspoň profesionálne. A hoci sa mu vrátila česť aj odborná vážnosť, do srdc mocných sa už nikdy nevrátil. Ani o to nestál. Napokon dožil na západe, zomrel v roku 1977 v Mníchove. Ďaleko od Senice, ďaleko od Bratislavy, ďaleko od sál, v ktorých kedysi hovoril za svoju krajinu. Vavro Hajdú bol presvedčený komunista. Ako mnohí jeho generácie uveril hnutiu, ktoré ho potom zatvorilo, ponížilo a takmer zabilo. To k jeho príbehu patrí a netreba to zakrývať. Ale pozrime sa na ten oblúk. Slovenský chlapec z Mijavska sa vypracoval na muža, ktorý zastupoval celú krajinu pred svetom. V Paríži, v Londýne, v Organizácii spojených národov. A práve táto krajina ho potom postavila pred súd ako špióna, prinútila ho odrecitovať vymyslené priznanie a odsúdila na doživotie. Jeho jedinou skutočnou vinou bolo to, kým bol. Žid, muž západu a predovšetkým Klementisov človek. Keď padol Klementis, musel padnúť aj on. A predsa je jeho príbeh aj o niečom inom, než len o nespravodlivosti. Hajdú prežil tam, kde jeho vzor a 11 ďalší zahynuli. Vrátil sa, mlčky, k tomu, čo vedel najlepšie, k právu. Nestal sa hlasným svedkom ani mučeníkom, jednoducho žil ďalej a robil svoju prácu, kým mu sily stačili. Aj to je spôsob, ako prežiť neprežiteľné. Vrátiť sa k poctivej práci a nedať sa celkom zlomiť. Dvaja muži vyšli z tej istej advokátskej kancelárie v Bratislave a kráčali spolu 30 rokov. Jeden skončil na šibenici, druhý nad knihami v cudzine. Tá istá doba, dva rozdielne konce. Ak poznáte vo svojej rodine alebo vo svojom kraji niekoho, koho tie roky pripravili o slobodu alebo o život, napíšte jeho meno do komentárov. Nech ich tu zaznie aspoň toľko, koľko ich režim kedysi chcel umlčať. A ak chcete, aby takéto tváre nezostali zabudnuté, sledujte tváre storočia. Ďakujem, že ste sledovali. Dovidenia pri ďalšej tvári storočia.